Vítajte v BetClick TV. Akcia na európskych trávnikoch pokračuje aj tento víkend a my máme pre vás tradičné tipy. Minulý týždeň sme správne predpovedali len jeden z troch zápasov. Potešujúcim faktorom však je, že nám opäť vyšla tutovka a naša úspešnosť a ziskovosť ostáva vysoká. Za tutovkou sme opäť raz zamierili do Premier League. Hráči Stoke posledné týždne prehrávajú kade chodia. V sobotu však privítajú dobrosrdečný Blackburn, ktorý na ihriskách súperov inkasuje, ako by sa nechumelilo, a bude to ideálna príležitosť pre Petra Croucha zatancovať si opäť jeho povestné bugy. My tipujeme na výhru domácich s kurzom 1,75. Milánsky Inter patril posledné roky k tomu najlepšiemu v Európe. Túto sezónu však na nešťastie útočí na umiestnenia na opačnom konci tabuľky a názory o tom, že najlepšie výkony v klube podáva upratovačka, sú minimálne diskutabilné. Faktom však zostáva, že Inter je 16. a zo Sieny potrebuje doviesť 3 body. Stavte si na BetClicku s kurzom 2,4. Útočníkovi Bayernu Mníchov Máriovi Gomezovi to túto sezónu sype. Nahustený program v podobe Bundesligy, ligového pohára, Lígy majstrov či hrania Supermária do skorých ranných hodín sa však musí prejaviť a my si myslíme, že Bayern môže zaváhať v Mainzi s kurzom 4,75. To je na tento týždeň všetko. Nezabudnite zanechať komentár pod videom a my sa uvidíme opäť budúci týždeň.